Takže čaute, vítam vás. Toto nie je let's play, ale teraz vám ukazujem môj nový skin. Budem mať aj nové meno. Nebudem sa už volať Ninky, ale budem sa volať April FK. Pretože ja meno April úplne zbožňujem. A pretože taká jedna April, akože je môj vzor. Úplne milujem to meno, aby som sa chcela tak v skutočnosti volať. Takže toto bol taký menší, nie vlog, ale taký, no nevadí. Takže ešte vám poviem, že tu teraz má napísané, že last updated a day ago. Takže to bolo, tento skin bol updatovaný včera. Takže ja vám teraz ukážem novú podobizňu. Teraz počkajte. Takže som späť a toto je nová podobizňa April FK. Takže je to ako Endermanka. Takže kráľovná, ako som hovorila. Takže ja sa s vami lúšim. Takže vidíme sa u ďalšieho let's playu, kde budem používať už tento skin. Ale tie minulé let's playe si nechám. Lebo nechcem som to zase znovu natáčať. Ale nevadí. Takže lúčim sa s vami. Čauko.